Tento rok čakali obec Trenčianska Teplá tri veľké akcie, na ktoré sa pripravovali. Išlo o 910. výročie prvej písomnej zmienky o dobrej miestnej časti obce Trenčianska Teplá, nasledovali oslavy storočnice futbalu a teraz to celé uzavreli skauti a ich storočnica. Tento zbor nepoznajú len v Trenčianskej Teple, ale aj na okolí. Ako prebiehali prípravy? Tak prípravy prebiehali už 2-3 dní pred začiatím podujatia. Oslavy vlastne začali otvorením skautskej výstavy, ktorá bola požiadaná v zbornici, kde teda boli pozvaní skauti do širokého okolia. Boli tu skauti z Prešova, z Nitry, alebo máme tu teda, stále sú tu ešte s nami, z Českej republiky. Zároveň sme pozvali aj zástupcov do západoslovenskej skautskej oblasti, ktorí odovzdali významné ocenenia. A jedno z tých významných ocenení bolo práve pre pána Rudolfa Dobijaša, nášho skauta, ktorý vlastne bol aj radcom družiny a kvázi by som povedal, že aj skauty na to teda trošku mohol, že vlastne sa že to dopadlo tak, ako dopadol, ale je na to hrdý, lebo tak, ako prechádzal svojim životom, tak dneska by nebol tam, kde by bol. Takže myslím, že ten skauty mu aj trošku dopomohol, aj keď to bolo ťažké v tom jeho živote, ale teda, že je ako aj laureátom Nobelovej ceny bol a tak ďalej. Takže si myslím, že bolo to veľmi úspešné. Otvorená aj výstava. Keď som dostal tých 18 rokov, tak prvé, čo bolo, som si to spočítal. 19 plus 18, 37. Reku, nebudem ešte taký celkom starý. Tak som sa trošku tak utešoval, že to nejako prežijem. Áno, myslím, zná sa mi, že som neporušil túto atmosféru, ktorú ste tu mali. Pretože musím povedať, že som si nikdy nevedel predstaviť takú dobrú skautskú skupinu. A keď som videl tento váš palác, tak som išiel odpadnúť od prekvapenia, lebo urobili ste veľkú vec. A ja si myslím, že aj Teplania, ja neviem, Dobrania možno určite aj tiež si, lebo neviem. Takže budú na vás dobro spomínať. Na tej výstave máme momentálne, máme tam aj krásne kúsky vzácne teda z Ostravského múzea, skautské. A plus je tam naša celá história od roku 1922 až po súčasnosť. Som chcel poďakovať Stanovi Vyhlídalovi za, nechcem povedať, za celoživotné dielo, lebo už postupuješ ďalej, čo je veľmi dobré, za všetku prácu, ktorú si vykonal, nielen ako poslanec, ale ako šéf skautingom, dneska prezident dospelých skautov a skautiek a nech sa ti darí, nech ti zdravie slúži Stanislava, skutočne zo srdca ti ďakujem za všetko. Som spokojný ako veľmi. Boli tri veľké oslavy tento rok v obci Trenčianska Teplá. Dobrej aj storočie futbalu, aj teraz storočie skautingu. Je to úplne super. Počasie nám vyšlo, to sme ako, tak jak bolo povedané, počasie bolo najdrahšie, lebo bez počasia to nie je. V podstate včera bolo vyhodnotenie z toho výročia požiarnej zbrojnice, je tam dneska aj výstava, chodí kvôli tomu aj električka do Trenčianskych Teplíc. Všetko bolo dohodnuté, urobilo sa ocenenie včera. Najväčším ťahákom bol vlastne čestný občan obce Trenčianska Teplá, Rudko Dobijaš. Posvetila sa kniha 100 rokov skautingu. Veľmi pekne, ja som mu zatiaľ len prelistoval, čo si prečítal, veľmi pekne spravená, takže aby sme mali aj históriu, aby sme túto históriu zachovali. A musím povedať toľko, že Stanovi Hlídal urobil kus roboty a je fakt ten, že tí skauti, skautské manažerky a všetko, čo sa tu okolo deje, sú neoddeliteľnou súčasťou každej kultúrnej slávnosti, čo je veľmi dobré, aby sa tí ľudia stretávali, aby si tí ľudia zabavili, posedeli, pretože nielen prácu človek živí, ale aj kultúrou, aj oddychom. Takže ja im držím palce do ďalších, jak včera bolo povedané 100 rokov. Uvidíme, ako to pôjde ďalej, ale dneska je to úplne super, že to vyšlo takto aj s počasím, aj so všetkým a že sa všetci môžu zabávať. Nech žije skauting. Pri tej príležitosti bola okrem teda udelenia ceny aj pre pána Dobijaša aj uvedená do života publikácia. Čo v nej je? Tak práve túto publikáciu už to bolo druhé vydanie, ktoré sa mi teda podarilo nejakým spôsobom dať dohromady. A je to vlastne aj pre občanov obce, aj vlastne aj pre skautov, tá celá skautská história.
od roku 22 až po súčasnosť a som na to hrdý, že to podarilo a že to takto bolo práve aj pánom Dobiašom pokrstené tá knižka a bola teda, jak by som povedal, že daná pre verejnosť. Tento váš sviatok je tak trochu aj našim sviatkom, keďže 31. zbor Ilmy Ševčechovej v Trenčianskej Teple sa významnou mierou podielal na rozvoj skautingu aj v našej obci. Zaučenie udeľuje 31. zboru Ilmy Ševčechovej v Trenčianskej Teple pamätný list za významný podiel na rozvoji skautingu v našej obci, ale aj na regionálnej úrovni, ale aj významný podiel pri výchove a formovaní mladých generácií. No a tebe, Stanko, ako vodcovi oddielu ďakovný list za tú dlhoročnú obetavú a zásluhnú prácu pre skautské hnutie a pre vás zbor. Teší ma to, lebo máme s pánom starostom omšení aj s obcom omšení veľmi dobré vzťahy, nakoľko teda máme tam aj skautov. Vybudovali sme tam tiež informačné tabule na Lašteku a myslím, že dobré vzťahy máme určite. Pomáhame si navzájom. Na počesť 100 rokov skautingu v Trenčianskej Teplej sme dnes výnimočne vypravili električku v našej réžii. Vlastne sa ňou mohli odviesť všetci, kto mal záujem a bola určená hlavne skautom. Teda možno nie ani tak domácim, ktorým to nie je tak vzácne, ale tým, ktorí sú tu ako na návšteve. Chcel by som vyzvihnúť výbornú spoluprácu so skautingom v Trenčianskej Teple a dá sa povedať, že je to už viac jak 10 rokov. Možno sa to niekomu zdá zvláštne, že prečo električka a skauting, má to veľmi veľa spoločného, pretože dá sa povedať, že všetci ľudia, ktorí začínali ako animátori, ako deti v skautingu, tak máme ich v svojich radoch ešte aj ako animátorov, ale niekde už ich máme aj ako sprievodcov a teda stále táto spolupráca funguje. Takže veľmi pekne by som chcel poďakovať skautom aj Stankovi Vyhlídalovi za to, že tá spolupráca je stále takáto výborná na takejto úrovni a chcel by som im popriať, aby sa im naďalej darilo, aby mali stále viac a viac nových mladých tvári, tak ako aj my ich potrebujeme, potrebujú určite aj oni. Veľmi si vážim tú prácu, ktorú robia, pretože je to práca s ľuďmi, ale práca s deťmi je ešte ťažšia. Takže viem, o čom hovorím a prajem im všetko dobré, nech sa im darí. Teraz sa nachádzame v druhom dni oslav. Začali sme s prievodom cez obec, bude pokračovať, vlastne teraz rovna vystupovali mažoretky, potom bude country hudba, ktorú máme zabezpečenú. Máme tu zácnu návštevu z Českej republiky, dievča z Moravy, ktorá nás zaspieva rôzne ľudové piesne, aj moderné. Potom vlastne bude vystúpenie šermiarov, skupiny Vagus, huncuti, na ktorý sa veľmi tešia všetci, naši skauti budú mať svoj program, znova huncuti a na záver bude ohnivá show, ktorá ukončí dnešné celé podujatie, dnešný večer. Prečo ste sa dali k skautom? Celkom jednoduchá otázka za mňa. Ja som v skautingu videl taký potenciál, že naučiť sa niečo nové, hej, či už napríklad tú prvú pomoc alebo nejaké prežitie v prírode a nájsť si hlavne priateľov z takéhoto prostredia, naozaj, kde sa proste pohybujeme v prírode a tak. Podarilo sa to? Určite áno, som za to veľmi rád, keďže skauting mi otvoril také možnosti naozaj sa zlepšovať v tých sférach, o ktorých naozaj som predtým aj netušil, že ma budú baviť. A skauting mi konec koncov ukázal aj také nejaké moje budúce poslanie. Zistil som vďaka skautingu, že ma baví práca v lese, tak robím lesníka. Ja som sa prisťahoval z Trenčína a nemal som tu skoro žiadnych kamarádov, tak bolo to taká možnosť nájsť nové priateľstva, nadviazať kontakt vlastne v tej dedine celkovo s ľuďmi, jak otec aj s mamou. A strašne veľa mi do toho dal do života, hlavne ako na deti,
ako ich vychovať. Dúfam, že to takto bude pokračovať aj naďalej a tie chybičky, ktoré sú, tak sa zlepšia a že dúfam, že oslávime aj ďalších 100 rokov. Hlavne, aby to tu naďalej pokračovalo tak ako doteraz, ako sme sa my snažili, nejako takto to aktivnejšie. Sú nejaké plány aj pokračovať v sférach nejakých vyšších funkcií? U mňa určite, keďže mňa už Akela pomaly vychováva, že budem budúci zborový, takže možno raz po ňom preberiem zbor a dúfam, že bude to nová skúsenosť, keď sa k tomu dostanem a keď to vyjde, že povedem zase ten zbor v šlapajách a že scouting bude napredovať. Momentálne máme skoro 140 členov na zbor. Hlavná časť všetkých hlavných takých sú z obce Trenčianska Tepla. Potom máme prilahlé obce ako Haláčovce a Slatina nad Bebravou. Asi okolo 50-60 ľudí, takže ostatní sú z Teplé. Scouti oslavujú krásnu storočnicu, čo by ste im popriali? Tak asi ako všetci, minimálne ďalších 100, lebo to by bolo úžasné, lebo však tá organizácia je vynikajúca. Hlavne v tom, ako sa starajú o deti, či už úplne od najmenšej mládeže až po dospievajúci, a to je super. Prebieha aj nejaká spolupráca medzi scoutami a hasičmi? A tak áno, vždy, keď si nejako požiadame navzájom, tak určite si pomáhame v každom možnom, čo vieme. Ako aj napríklad teraz sa to snažíme zabezpečiť požiarnú hliadku aj so zdravotnou, tak aspoň týmto maličkosťou. Bez koho alebo bez čoho by nebolo takéto podujatie možné zorganizovať? Určite bez dobrovoľníkov, bez nás všetkých skautov, bez obce Trenčianska Teplá, ktorá nám pomohla či finančne, či materiálovo, proste zabezpečím akýkoľvek potrieb, ktoré sme potrebovali na toto podujatie. No a samozrejme
aj bez tých, ktorí sú tu, bez tých návštevníkov by to nešlo. Naši zamestnanci tu boli, pomáhali, pretože to nie je jednoduché postaviť. Samozrejme aj finančne sme scouting postorili, treba poďakovať aj poslancom, ktorí schválili rozpočet. Bez toho to tiež není, ale 100 rokov je 100 rokov, je to len raz za 100 rokov teda a sme radi, že sme to takto mohli podporiť a že sa to takto vyvíja. Kdyby byla Morava, jako je Vídeň, dala bych ti hubienej na celý týden. Ale že je Morava malúčka, ošidila cerečka, synečka. Ale že je Morava malúčka, ošidila cerečka, synečka. Kdyby byla Morava, jako sú Čechy, dala bych ti hubienej na 4 měchy. Ale že je Morava malúčka, ošidila cerečka, synečka, ale že je Morava malúčka, ošidila cerečka, synečka. Já jsem velmi ráda, že vlastně Česká a Slovenská republika neustále udržuje své vřelé přátelské vztahy a mám tady rodinu, takže jsem byla moc ráda, že jsem mohla zaspívat české i slovenské písničky, vlastně moravské písničky a přinést tento krásný kroj, takže kultura a celkově zábava byla úžasná. Skautům bych velmi ráda popřála hlavně síly, zdraví mladých účastníků a lidí, kteří vlastně se budou stále starat navzájem o sebe a o přírodu, která tady kolem nás je. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí aj dneska prišli, aj vám, aj všetkým ostatným, za to, že môžeme takýto tieto krásne oslavy, takto krásne oslaviť. Tam, kde ty si byl, je ona má. Padne drobné až od